Nič tu po mne nezostane. Obidvoch nás budú žrať tí istí červy. To je ten odkaz. Dnes som tu s... Rastom Kiavčinom. A keď niekto nevie, čomu sa venuješ? Marketingu. Som marketingový nerd. Čo bola najlepšia rada, akú si kedy dostal? Teraz sme taký zoom na tej kamere. Ja som zvláštny, lebo mňa nemotivujú moc rady, ale mňa motivuje, keď mi niekto povie, že to nedokážem. Rezonuje vo mne viac takýchto antirád, ale jedna bola tá, že nepatrím do agentúr marketingových. Preto mám teraz svoju marketingovú agentúru a 15 klientov. To je aj o takom tom snilkovstve, o ktorom som hovoril, že nech ti ktokoľvek hovorí čokoľvek, neboj sa snívať. A pre mňa motivovalo proste to, keď mi ľudia neverili, no mňa nemotivovali rady. Ale keby som mal vypichnúť jednu dobrú radu, ja si ich zapisujem inač. Najlepšia rada, ako som kedy dostal, poznať svoje slabé stránky, pretože slabé stránky neexistujú. Ty máš nejaké aspekty, niektoré máš slabšie a niektoré máš silnejšie. Nauč sa tie slabšie nepotláčať, nechať ich tak, ale nebudeš v nich úplne dobrý. A naopak, každá tá slabá stránka má nejaký protipol v tej silnej stránke, takže využívať radšej tie silné. Napríklad, ja som veľmi zlý presvedčanie ostatných. Ja neviem presvedčiť ostatných, ja viem namotivovať ostatných. Ak toto pozerá nejaký mladý človek a chcel by sa venovať sociálnym sieťam, vidí tam svoju budúcnosť, čo by bola jedna vec, ktorú by som mu poradil? Rob z AI. a neboj sa snívať, proste čokoľvek si zasnívaš, to dokážeš robiť. Či už sú to sociálne siete pre nejakého klienta na Slovensku, ktorý je to vysnívaný klient, alebo kokos v sociálne siete pre kohokoľvek v Hollywoode. Dokážeš to. Každý spomína AI, ak by si mal vybrať jednu oblasť, kde je ideálne sa zamerať, na čo by sa mali zamerať s tým AI? Písanie dobrých promptov. Neexistuje zlá odpoveď, existuje len zlá otázka, preto sa naučite dobre promptovať a dobre používať už existujúci AI model. Nepotrebuješ poznať 40 toolov, ktoré ti spravia neviem čo. Potrebuješ vedieť veľmi dobre používať ChatGPT alebo Gemini od Google. Keď ťa na začiatku niekto spochybňuje, mal by si trošku byť egoista a ísť si za svojím cieľom? Nechcem generalizovať. Ja potrebujem scenáre, ja neznášam, lebo keď sám strašne veľa. Máš byť trošku egoista, ale nebuď blázon. Je medzi tým veľmi tenká hranica, kedy ti ľudia chcú dobre. Ľudia ti často chcú dobre a oni ťa aj podceňujú preto, lebo ti chcú dobre. Tvoje najbližší väčšinou. Koľko máš rokov? 28. Ja mám 21. Ak by sme obaja zajtra zomreli a mohol by to stať po tebe len jeden odkaz, čo by to bolo? Nič tu po mne nezostane. Obidvoch nás budú žrať tí istí červy. To je ten odkaz. Fakt. Teraz neviem, či to bola entropia, ale všetko vedie k rozkladu. Celý vesmír. Nádherné, že? Ešte raz dáme túto otázku. Necháme to takto, je to super. Díky za super rady, Rastio.